mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, po tomto nekonečne dlhom intre sa vám už konečne hlásime aj my, váš obľúbený podcast Politikár v rámci 24 podcastu, dnes ešte aj 24.11, doslova 12, kedy nahrávame. Doslova a do písmena aj do číslice. Aj 44 sekúnd. Ja som Natália Jaburková, mojimi hostiami je the one and only fabulous, Los Fabulos, Joe Trendy. Nevedel som, že okom, ale ďakujem pekne. Romulus, Remus a Fabulus. Áno, to som ja tak fabuloval. A nádherný, šedinami posiatý, vtipný, od Barbera vyčančaný Samotrnka. Ďakujem za privítanie a z toho druhého konca stolu vás zdraví naša moderátorka Natália Jaburková, tiež fabulózna, famozná, romulózna. Šedinami posypaná. Obsypaná dredmi Natália Jaburková. Jaké dredy, už sme sa tu o tom bavili. Tak jak sa to volá? Afrocopy? Isté, že? No, tam máš aj v tom názve, že akí ľudia by to mali nosiť. Opičíš sa po Makovickom, dobre? Ten už to tu minule riešil. Ja sa neopičím po Makovickom, je iba to, že čím vie, veľa ľudí má na to rovnaký názor. Afrocopy môže nosiť ktokoľvek. A ja ako mám hej? Na toto požehnanie od všetkých afroamerických, aj afrických kamarátov, ktorých mám povedali, Černochom sa hovorí afroameričania, tak keď hento sú afrocopy, nemali by to byť černopy potom normálne? Dobre, pokračujme ďalej. Toto sa nestalo. Dobre, poďme prosím vás k politike, lebo veci stalo sa dejú, niečo? Politika sa hýbe, vieš čo veľa sa toho stalo? Čo sa stalo, prosím ťa, ja som teraz nepozeral správy. Došla od kamaráta z denníka SME pred malou chvíľočkou správa, pozdravujeme ťa Miro. Informácia, že nepustili na tlačovú konferenciu SNS, kde sa má teda rozlúsknuť, ako to bude vyzerať s tou nadchádzajúcou vládou. A môžeme rovno premostiť aj k prvej ukážke, chlapci. Huliak sa tam rituálne obetuje, podľa mňa, lebo... Myslíš? Alebo majú len malú porcii gulašu. Vieš, že... Že by tak? Iba pre vybrané médiá, tu máte. Ráno od rána som ho tuto varil, ale už pre vás už nie. Pre vás nie. Musíte ísť na menučko. A myslím si, akože ja tuším, že podobný osud ako denník SME stretne aj aj denník N, aj Aktuality. Vieš čo, možno preto oni ho nechcú že strkajú ho na ministerstvo, lebo v parlamentke povedali, že do toho Huliaka už neodkrmia. Akože, že čiž v pohode ešte aj dostal má apetít, ale ten Huliak to bude... Taký klap riadne, no, a ten bude také menučka chcieť, vieš? Také, vieš, no. Alebo donesie do bufetu, že medveď, tu tomate srnca som vám doniesol. No, ale počkajte, tam je iný problém. Tam je iný problém a problém bude mať PSko. A to? V bufete parlamentnom. Lebo? No, lebo napríklad však Mišo Sábo je len vegánske veci, no, on je vegán. A však to je jeho vina. A tam nič... No počkaj, nechaj ju dohovoriť. Ale teraz má právo sa najesť. A tam právo. Nič vegánske nie je. Právo najesť sa má, ale že v parlamentke? Počkaj, to si nemôže dať ani roštiek suchý? No počkaj, ale ty splietaš, lebo je parlamentka, čo je tá reštaurácia. Áno. A potom je ešte parlamentný bufet. Pardon, tak parlamentný bufet, áno. Čo je gro také stravovacie, no, tak cez rýchle pauzy. Však môže pustiť svoju porciu Huliakovi, keď sa mu nelúbi. Áno. No. A čo, ale však nejaký roštek suchý si môže dať, či to je tiež antivegánske? Z domu si môže nosiť. No normálne, no to záleží, aký tam maslo, na úrade, tak si nemôže dať. Ja keď som robil na úrade, tak tam akože všetci tí, že ľudia vždy si nosili už o 11. išli s tými svojimi hrniec obedármi. Normálne zohriať do kuchynky. Čiže akože to je... No je dvojplatnička niekde, na chodbe zapneš, zohreješ. A môže PSko zriadiť polnú kuchyňu pre vegánov, vieš, niekde na teraske tam vzadu. Hej, prenosnú mikrovlnku donesieš. Nech sa tam naje Sabo zo štolovou. Čiže ja si myslím... Počkaj, ale to by chodili, keby chceli mikrovlnku, tak to by chodili k nám do prescentra, lebo my máme v prescentre mikrovlnku. Oni nemajú? To neviem, tam som nebola, tam sa mi nedostaneme, vieš. Ani na výbore pre energetiku?
Tam vieš čo, odkedy sa tam dali tie presklené dvere, že už to nie je ako za starých dobrých časov Braňa Závodského, keď ešte bol parlamentným spravodajcom a tak, a tieto elity, aj Braňo Dobšinský a tak, vieš, že to už nie je za tých starých časov, keď si tam mohol sa tým rošiť proste po tej Národnej rade kdekoľvek, vieš, a mohol si sa tam... Na tým rošila. A mohol si aj úško na dvere poslaneckého klubu priložiť, aj nazrieť si mohol, keď mali pootvorené, to už teraz neplatí teraz na karty. To ale tam to, ako, že to je to isté, sa stalo v Mlynskej doline, keď som tam ja študoval, tak tam sa bývalo fakt, že na voľnobeh, ale teraz som videl, tam majú rampy, normálne karty, tam ťa púšťajú, akože Mlynská dolina a parlament majú k sebe oveľa bližšie, ako si myslíme. Inak kolega takto robil naposledy reportáž, že čo sa zmenilo na Mlynských, na Mlynoch teda za od roku 1999 cca, lebo vtedy tam končila jedna naša kolegyňa. Vyzerá to tam úplne rovnako a ja som mu presne hovorila toto, že ja keď som išla ako Bratislavská, som nemala tú česť zotrvávať na Mlynských nívach v rámci akože nejakej ubikácie, ale chodila som tam sa spolužiakmi. Stále som hovorila, že to je taký magický priestor, že prídeš v piatok a na proste jeden drink za spolužiakmi a prídeš v pondelok nad ránom. Tam sa dá stratiť. Vrátiš domov. A to my sme chodili ešte takto s tými bielými servítkami. Že máš oný, že máš preukážka. Že takto si si dal bielú servítku do ruky a iba si tak ukázala. A ten vrátnik mal buď hrozne veľký zrak alebo veľmi malý záujem. Ono pred tými turniketmi tá vrátnica bola tak ďalej. Vieš, a ty si nemal povinnosť sa tam zastaviť. Vieš, ty si sa mal len proste preukázať akože pri prechode. A ono to vyzeralo úplne rovnako, lebo to bola fakt taká biela proste kartička s fotkou, vieš, proste nič, takže ty si by ukázal kartička a išiel si. A myslím, že im to bolo inak aj dosť jedno. To mali jedno, ako ja keď sa tam aj rekonštruované boli nejaké izby, ale potom jeden rok som býval aj v tej takej, že veľmi starej, a tam si pamätám, že vlastne keď pršalo, tak ja som bol úplne na prízemí a zatekalo nám do izby, čiže... To bolo super. Ja si pamätám, že keď som tam bola úplne prvýkrát v nejakom prvom ročníku na vysokej, tak som prišla domov po takomto víkende a objala som maminku a poďakovala som jej, že nemusím bývať na internáte. Lebo to bolo, pre mňa to bol celkom akože taký... Civilizačný regres. Aha. Nie, doslova som bol v takom šoku. Tiež som mal tento dojem. Áno, ja som bol dokonca... Ja som bol akože ja ako študent práva, mali sme predmet penológia. To je, myslím, že o väzení a takto. Dúfam, že som to povedal ináč dobre. Určite áno. Hádzali ste sa do peny, hej? A ja som myslel, že na iné myslíš pri penológii, ale dobre. Áno, tak to bola... Nie, tak... Pena, jasné. Samo ja nemám dobre. Také kúčeravé myšlienky ako ty. Ticho! Joey, no, tak sme vlastne... Boli na exkurzii, sme boli aj vo väzení. A tam normálne ten stupeň straženia 1 a takto. A tam akože sa mi... páčilo, že vlastne oni tam mali lepšie tie celé ako na intraku, čo my sme mali. Tam to vyzeralo veľa lepšie. A to motivuje študentov odvratnej činnosti, aby sa dostali potom na lepšie. Vlastne. Vieš, keď potrebujú v base vymalovať, tak to sa dá nakazať. Že, tak ale veľa, že chalani máme brigadu, hľadáme dobrovoľníkov, kto nechce. Ale pozrie, si spomínam, že chalani malovali na intraku, lebo aj oni sa už nedokázali na to pozerať. Ano, na tie špinavé riňavé steny. Hej, ale to si maluješ, že svoju izbu, obzvlášť keď máš akože víziu, že si ju môžeš potom nehať na rok. Že vlastne ty si to vymaluješ a odbývaš si to tam, tak vtedy si to zariadiš. Ale keď to máš tak, že nemáš istotu, tak to proste necháš tak. Ja som každý rok inde býval. Takže... No. Viem, že jeden herec dokonca išiel tak ďaleko, nespomínam si na jeho meno. Jack ale Nicholson. On dokonca pokladal, on tam položil podlahu. Normálne plávajúcu proste kúpil a položil tam podľa. To si mal aj ty plávajúcu, keď ti tam zatekalo. Áno, mal som. Pardon, ten... Nie, toto bolo normálne. Máte nízko vysiace emócie. A že bežne tam, ak on bol zrejme taký akože manuálne zručný, som z tohoto vydedukovala a on tam aj chodil aj opravoval diery a tak, vieš. Vieš čo, lebo ja som nebola s hercami spolužiačka, vieš, a priori, čiže pre mňa to boli také, že buď som ich poznala niekde z dosky, alebo a zase tým, že ja som bola na herce na konzervatóriu, mňa zase až tak nezaujímali, vieš, že buď som poznala už tých ľudí, čo sa pohrdala si nimi, povedz. Tak ale vieš, že tak keď chodili do dosky, však to je pokladačský bar, nie? Hneď vedľa je kaviareň Parketa. Áno. Potom Paketa, aby si mohla aj niečo vyzdvihnúť. A reštaurácia PVC. Áno. Nepozor, to ľudia ako Kubo Lužina chodili rádi do Depresa a ja som chodila vedľa do Isteru. Uh-huh. Na Ventúrskej. Uh-huh. Lebo Depreso bolo na mňa trošku príliš.
Hey. Trošku príliš spodina, vieš. Á, OK. High society. No, vidíš. Že no, som mal radšej ten Easter vedľa. Áno. Že spodina. Spodina jedna. Nie, no, len to bolo to také... Spodinou, ale ja som nemala, ale, že vieš, Lúžina tam je spodina, som že ten bar bol taká spodina. Tí herci normálni vyháňali babkárov do depresa. Áno. Tu sa mnou nebudete sedieť. Presne, áno, choď vedľa, ty maňasek. Tak. Ale ono to nebolo veľmi lepší, ten Easter, ja si pamätám, že tam mali absolútne otrasnú kávu. No aj sedenie bolo dosť naprd, nie? Tie taburetky, také nešťastné. To, tie taburetky boli v deprese, tuším, či aj Easteri boli taburetky. Ja som spodina, teraz som sa prezradil, prepačte. Sedlak. Tak ja pôjdem domov. Deprese bolo taká tá malá, taká strašne zafajčená. No, Easter bol veľký. To je pravda, nebol. Však to bolo, my sme tomu hovorili šuflíky. Inak lebo áno, to lebo to sa tak veľmi podobalo. Vedľa seba také podniky, potom jediný väčší boli fašisti, bývali Líra. A vysunuté boli terasy, keď boli cez leto. To bolo najkrajšie, tie terasy na tej Ventúrske. No chýbajú. Dobre, toto je málo o mne, tak poďme. Dobre, ideme na tej politike. A teda Danko nepustil novinárov do miestnosti. No, že dokonca relácie sa aj dozvieme, že prečo. Pustil tam len roztliskávačov. To sa mi lebo páči. On odmieta sa vyjadrovať pre SME, pre aktuality. Že on sa odmieta vyjadrovať, to vieme, že je zrozumiteľne. No, lebo oni mu neopravia slovosled, jak tí ostatní. Asi to bude toto. Keď by mu slúbili, že my vám opravíme teda tie chyby. Opravujem. Sľubujete mi, že sa nebudete smieť. A teba tam pustil? No, ja prečo som tu s vami. Tu? Čo? Ja som tu s vami. Mohla si už teraz reportovať budem od Danka. Budem tu s vami. Dobre, ale prejdem, lebo včera sa práve v súvislosti s tým, čo sa dnes bude riešiť na tej tlačovej konferencii, ja sa tu na to aj nachystám, aby som keď tak podala tie najčerstvejšie informácie. Dobre, tak pustíme si ukážku, že Huliak, totiž to včera bol aj proti Huliakovi protest, aj za Huliaka protest. Poviem iba malú poznámku, že na a za Huliak. Áno. Huliak a za Huliak. Na toho za Huliaka dokonca zvážali organizátori ľudí s autobusmi. Počul som, že nejaké biele autobusy s logom Smeru tam boli. To som na Twitteri čítal. Teda, pardon, tak na X-ku. To musí byť pravda. Tak niekto, že okolo idúci to spomínal. Ale ako iba hovorím, háčem, je to... Oni tiež trepú, tak možno a možno to bola tá mystická biela dodávka, vieš čo? Či to bola čierna dodávka? Ale tá berie, deti. Tá nevyhadzuje. A vidíš možno, že vyhodíš dôchodcu, zoberieš dieťa. Akože mohol by to taký balans? No, tak musíš diverzifikovať zdroje. Je to tak. Že, inflácia počkej, že, dáva to zmysel. Tak musíš to, hej, že cesta sa, tam, cesta späť. No. Že by sa takto do tých odľahlejších regiónov snažili, že poberú, že tu nám vyhodia dôchodcov. A že generácie mladšie, no. A tam poberú deti, že by tak očovej a podobne? No. A tie deti, jak sú teraz sprosté, sa nevedia učiť, majú všelijaké ADHD, tak on nebude vedieť, kde ho vysadili, nebude vedieť trafiť domov. Vieš, no, na tom láze už prežije celý život. A omladí demografiu. To už nie je očová, ale... To akože je dobrý nápad. Ešte ani nezačali vládnuť. A možno aj genofón, vieš, akože tam osvieži. Ja nemám také kučeravé myšlienky ako ty. No, ale... No, že toto zrovna ty hovoríš. No, ty si začala. Tak poprosím tú ukážku, že Huliak, aby sme... Za to, aby sa Rudolf Huliak stal ministrom životného prostredia, sa podpísalo už viac ako 26 000 ľudí. Podujatie pred prezidentským palácom na jeho podporu však bolo zároveň aj protestom proti prezidentke Zuzane Čaputovej. Nechýbali staré známe heslá aj z iných demonstrácií. A ani výklad ústavy z úst už zvolených poslancov z kandidátky SNS či ich podporovateľov. Prišiel aj Štefan Harabin, ktorý chce opäť kandidovať za hlavu štátu. Ja by som vás poprosil, aby ste pokračovali v zbere podpisov. Urobíme taký poriadok, že sa im bude celých tých 5 rokov točiť hlava. Niekto nám ukradol voľby, pretože rozhoduje za víťaznú stranu. A toto sa už do budúcnosti nesmie stať. Rudolf Huliak má svojich stúpencov na Hodžovom námestí. Proti jeho vymenovaniu sa však podpísalo už viac ako 50 000 ľudí a 170 vedcov. Prezidentke zas prekážajú jeho názory na klimatické zmeny, ale aj hrubý slovník voči ochranárom. Vypisujú nám, buď nám len nadávajú, alebo sa niekedy aj vyhrážajú. Prečo tak vadí Rudolf Huliak? A prečo
svoju priamu reč. Tí sa opierajú o vedecké štúdie, ktoré tvrdia, že na zásadnú zmenu nášho prístupu k životnému prostrediu máme maximálne 10 rokov. Ak zrazu ministerstvo nebude plniť záväzky z plánu obnovy, ohrozí tým prísun peňazí, ktoré nepomáhajú len klíme, ale hlavne ľuďom. Tie strany by mali hľadať ľudí, ktorí sú kompetentní a nie len sa prekružkovali a nie len vyhrali voľby a tým pádom majú ako prístup k nejakej moci. No, takže sme to precítili, užili sme si to. Páči sa mi Teo výraz, ako keby mal túto, keby som mu dala pohár z kysnutého mlieka proste pod nos. Ten by som si dal radšej asi, ako sa na to druhýkrát pozeral. Práve. A nehovorím len o tých ochranároch, ale nie som, že... A je to veľmi, veľmi... Koľko ľudí existuje, povedzme si, tak, akože ľudia tak. Sú ako bomboniera. Áno, nikdy nevieš, ktorý je hnusný. Áno, áno, to je ako tie Harry Potter cukriky tam boli, vieš, normálne. Áno, áno. Rôzne prichutenie. Tuto sa zišli samé ušné mazy. Áno. Áno, určite áno. Tam bola taká retorická otázka, asi bola zodpovedaná potom, ale že prečo všetkým tak vadí Huliak za priamu reč? Za to, že má priamu reč, to je... Dobre, ešte na to nemám slova. Ty máš nejaké? Akože, neviem, že či chceš, že to abecedný zoznam, alebo od najväčších prúserov, ja, najmenšie. Vieš, akože dá sa rôzne áno, skategorizovať tak to. Tak poďme si to pozrieť. Áno, áno, čiže naozaj sú to zaujímavé otázky. A že... Dobre, ty si chcel pokračovať, prepáč. Nie, nie, ale že by som sa, že taký ten, že nastavenie tých ľudí, že čo v hlave sa vlastne im deje, že keď... Že im nevadí, že vlastne týpek sa vyhráža, že nejakého ochranára, že by chcel tam zabiť. To samozrejme obhajujú to tým. Ale on iba povedal, čo sa deje v Číne, čiže toto nemá s tým nič spoločné, hej? Myslím, že Taraba trepal. A on je celkovo, že zaujímavý človek, ktorý, človek, čo verejne nemá hambu povedať, že medveď je biologická zbraň, alebo že homosexuáli vytvárajú, že nejaký, že CO2 a toto. Tak ja neviem, ako... V teplárni vzniká viac CO2. Áno, lebo tak nazvali ten podnik. Keby zavrel hubu. Tak menej CO2 unikne. Tomu ver. No, podľa mňa tým ľuďom na tom námestí, vieš, čo ide v hlave, že hurá, som v Bratislave a teraz ukážeme Bratislavčanom, že aj my sme tu a že nech sa nás boja. Áno, že... hrozne sa mi páčil ten transparent, ten najväčší v každom zábere bol, nedal sa prehliadnuť, kde nie je, je napísané ako jedno slovo. Ja už keď niekam dávam slovenskú vlajku, tak by som mohol mať toľko úcty ku svojej vlasti, že aspoň tú podrbanú gramatiku si opravím, že tam medzeru dám. To sú najväčší národniari, vidíš? A, toto ich reprezentuje. Toto. No je to akože smutný príbeh, ale presne, že to sú tie dobrovoľné výlety do Bratislavy, vieš, a potom máme cesto, ukážeme Polus, akože nepôjdete do ňoho, ale akože ukážeme vám, že majú aj také a na pumpe si môžete kúpiť bagetu. A to je podľa mňa ako, oni nedostanú tú bagetu. Ináč vieš, možno, logom, že asi... S logom SNS. Mm-hmm. A čo ináč by mohlo byť v bagetách s logom SNS? Akože podľa toho, že kto je vlastne predsedom SNS, tak ako, neviem, či pamätáš si epizódu Priateľov, keď Rachel robila koláč a dala tam, že šlahačku, ovocie, hovädzie s hráškom, ďalšiu, že piškoty mm-hmm. a takto. Čiže ja si myslím, že taký nejaký remix všetkých chutí. Alebo brinzové halušky by mohli byť, vieš, v tej bagete. Myslíš, že tak, ale... No? No. To by bola bagetá SNS. Benzové hložky s lekvárom, no? No, čiže, áno. To si viem predstaviť. S čučurietkami, lebo to je také národné. Áno, a proto Žinšicu a... A Huliak dodá údeného kamzíka. Áno. Lebo však sú premnožené na tých horách, nie? Veď toto. Ja si skôr myslím, že jak by som typla SNS a to, ako sa dokážu väčšinou trafiť do tých národných vecí, tak by som typla, že to bude maďarský guláš. Nejaké halasle možno. Segedinský guláš, lebo to je to ozajstné slovenské. Áno. Národné naše. To by bolo akože fakt, že zaujímavé. Ináš bageta. S karlovarským knedlíkom, lebo čo? Inak ten je strašný. A ja ho mám strašný. Teraz som dostal maňku. Ďakujem ti pekne. Originál slovenský. Áno, áno. Odkiaľ inak. Prepač, my čo sme z československej domácnosti, sme toto úplne že zotreli. Ale však všetci sme odniekiaľ pomiešaní, len niekto si to nepriznáva. No. Ako niektorí tí ľudia vyzerali, že sú pomiešaní medzi sebou, ale...
To je normálne, by celé... Ty sa miešaš sám so sebou? Vieš, že normálne, že... Ja myslím, že v rámci rodiny sa miešajú. Áno. Že tak... Akože povedali, že vieš povedať si... Ale vieš, to sú sporovliví ľudia, oni nechcú rozhádzovať genofondínom dánom po celej vsi. To proste, čo je doma, to sa počíta. Ja si myslím, že oni sú v tom... Však aj kráľovská rodina bola incest, aj my sme vlastne ako králi. Počkaj, no, taký kráľovská... slovenský Targaryenovci? Ale myslím, to je skutočných teraz kráľov, v Anglicku, čo sú. Španieli boli najhoršie pokrížení, mi sa zdá. Hej? Vieš čo, to sa nedá tak povedať. S tou sánkou príšernou. Ale čo im museli normálne, že podľa mňa im to museli vyvezovať za uši. Vieš, ak nech máš okuliare, aby ti nepadali z nosa, tak im vešali tú sánku, aby im nechali. Ale to boli global Habsburgovci, to sa týkalo všetkých Habsburgovcov, nielen Španielov. Vieš, že oni boli proste po celej Európe, Francúzsko, oni si potrpeli všade, na značku, vieš? Že keď manželku, tak je nie od Habsburgovcov. Vieš? Áno, áno. To je proste, že keď pivo, tak horké, keď manželka, tak ale zase však tej Marii Terezii s tým Františkom Lotrinským to celkom vyšlo, však oni mali ako pomerne pekné tie deti. Vieš, no, koľko že z nich zase... zomrelo, ale vieš? No tie, čo prežili, tých stovky. Bolo tuším nejakých... Ale jaké stovky, prosím. Tak neviem. Však zase ona nebola aj búdka, že by vrhla 5 detí naraz, vieš. Nikdy nevieš. 16 detí prežilo? 16 detí prežilo, no. Rok života, hej? Lebo mala, myslím, že 22 pôrodov, z čoho 16 detí sa dožilo jedného, troch, teraz neviem, rokov života, ale tiež to nebol akože aj úspešný. Čo, to tiež nie je nejaký príbeh. Boli tam úbytky. Boli tam úbytky, ale to sa dialo bežne, vieš, preto tí ľudia mali tak strašne veľa tých detí. No bola to taká stratégia, že nasekáš 5, keď dve prežijú, tak máš peknú tak rodinu. Tak je dobre. Mhm. A hlavne to bola pracovná sila, vieš, čiže ty si potreboval tie deti na tie statky a tak to bolo imanie tým, akože budúcich investícií ríše, vieš, a vzájomných partnerstiev, lebo však Maria Antoaneta bola posledná a tá jak dopadla, si zase jaká povedzme. Jaká posledná? No bola posledná dcéra Marie Terezie, bola Maria Antoaneta, no dobre, dobre, nebol to ten... No hlavne, že si Mariu Tereziu na Bratislavskom hrade v rámci skúšky Siren tam a toto nevieš. To nebolo súčasťou skeču. To nevadí, ale mal si naštudovať. Vieš o tom, že humor funguje tak, že nemusíš že všetko si naštudovať a až potom môžeš začať. Ja som sa len zamyslel, že vieš, že posledná, lebo však ešte tam bol Leopold, teda bol Jozef II a potom Leopold. Áno. A teraz som si to nevedel usústažniť, že či... Maria Antoneta bola posledná a bola dokonca obľúbenou dcérou Františka Lotrinského, manžela Marie. Prežila viac ako 3 roky. Sa na neho tak veľmi, veľmi, veľmi podobala. Aj povahou, aj študijnými výsledkami. Aj niektoré, keďže ona ani keď už prišla do toho Francúzska, tak ešte nevedela úplne adekvátne písať. Čiže... Ale mala, že vraj, veľmi dobromyselnú povahu. Ale ona vraj bola akože super holka a že sa aj krivdí to s tým, ano, že nech jedia koláče. Že to ona tak nepovedala to tak vôbec. Nepovedala. Že to bola, lebo to, a už aj vtedy boli antikampanie, vieš. Boli to briošky. A čo sa stalo? Ináč to je aké zle, že vlastne povieš niekedy, že koláče celý život aj po smrti sa to s tebou ťaha. To je, to je nefér. Hej. A čo? To aj neviem. Ale to sú tie politické antikampanie. Vieš, tak isto, ako sa o Kataríne Veľkej hovorila, že teda mala koitus s koňom, takže to tiež proste nie je pravda, že to bol reálne. To bol iba proste... poník. Hej, poň. Bol to poň. Oslík. Alebo hobby horse to bol, nevieme. No, ale ako, že vieš... Alebo kozlík. Sergej. Počkaj, ale v tejto rovine si chcel povedať, že bolo to jej hobby a bol tam horse pritom? To už si ty takto naznačila, ale áno. Áno, je to pravda, ja som... Čo nás koniec koncov do toho? Panovník, teda následník trónu z toho nevznikne. Bol by zaujímavý taký koňovláca. No, ale podľa mňa prejdime... Alebo možno akože kentaur, no, tak to... Hej. Áno, ty chceš k politike? Isté, že. Toto je technická chyba, toto je timeout. Ako v NBA je toto... Ukáž. Toto je timeout na Slovensku a toto je technická chyba. V NBA je toto... Dobre, no tak teraz už rozumiem. No, ale pustíme si... To už sa nemôžem ani oficiálne. To je Korčok. Vyjadriť na zoznam. Korčok. Dobre, ale prejdime k tomu, k videu s názvom SNS a ja vám... Nie, najprv si pustíme Smer a potom si pustíme SNS. Ale SNS sme už mali pustiť niečo lepšie. Hej. Ale my sme mali Huliaka. SAS. Oni mali málo peresie. Nie, to potom. Potom. Tak pustíme SNS, si Smer, lebo to je taká ukážka, ako prebiehali tie debaty
A ja mám potom pre vás update, lebo už ja som na tepe dňa. Ešte Ticho. Prosím ťa, my sme tu načali jednu závažnú vec, že vás ten vás nepustil Andrej Danko dovnútra na tlačovú besedu. Jak sa my dozvieme, čo on povie? No ja už to tu mám pred sebou, takže keď ma necháš pustiť tie... Poď, Natália. Ja už ti to poskytnem. A jak sa to dozvedel? Ty, Miro. Ty pracuj. No. Ale Miro nie, veď mám tlačovú agentúru Slovenskej republiky. A tých pustili? Nie? No evidentne áno. Aha. Ja sa zbláznim. A ja, on proste ide svoje. Ale čo, dobre. Nič. Poprosím, ale video ukážku smer. Ale ty ma ponáhla, ešte by ide trolejbus alebo čo? Však sa pozhovárame. Nervy mu idú. Teplo mi je. Mala by teda SNS ponúknuť náhradníka. Pán Taraba sa včera tváril, že možno by to mohol byť on. Myslím, že to nebudem komentovať. Prečo? No, lebo som sa tak rozhodol. Budeme mať jednoducho už nového premiéra na samite? Ja si myslím, že pani prezidentka pozná svoje pravomoci, vie, čo má robiť. Čiže mali by dnes ale rokovať pán Danko s pánom? To vám neviem potvrdiť, nemám tieto informácie, ale pevne verím, som zachytil asi aj pána Tarabu, hovoril o nejakých rokovaniach, takže pravdepodobne dnes budú asi prebiehať. Svojským štýlom ultimátum prezidentky a stav rokovaní okomentoval predseda Smeru pri odchode z centrály. A hoci sa hovorilo, že by sa dnes mal stretnúť s Andrejom Dankom, na centrále SNS sa neukázal. O veciach sa rokuje a trošku to teraz preženiem, ale keďže pani prezidentka nechce vládu vymenovať, tak teraz ideme za pánom Šimečkom, že či by to za nás nezobral. Ďakujem pekne. Viacej vám nepoviem. Bože, ten Robert, to je jedna vtipná esencia človeka. Kiež by tu sedel s nami, že? Na ten by to tu rozbehol. To tu rozbehol. Ale on vždy má, akože on mal vždy tie úplne otrasné vtipy, niečo o tej mačke a susedovi. Potom mal no všetko aj tie jeho slovné hračky, prestitútky. Áno, tak koza, nôž. Áno, však to je hrozné, však, ale no. Veď nejakého writera... Do psie matere. Áno. Niekto nech mu píše vtipy, aspoň keď ale, si... Hlásiš sa do služby? Ale ty si není cieľovka tohto jeho humoru. Nie, až možno, že no, niektoré dediny... To je také, tie bodry stricovia z polovnických chat, ty sa dosť hen plieskajú. Počuť, jak im ukážal. No. Inak čo myslíte, koľko ľudí si povedalo, keď počuli tento jeho výrok, tak koľko ľudí si povedalo, že kiež by? Ja by som... že nech to zoberie Šimečka. Ja som sa trošku zlákol, lebo nech si to odsere pekne, toto skladanie vlády. Ale však Šimečka už je tvrdá opozícia. Ako no však áno. Čiže zás bude sa musieť meniť na dobrú... Teraz, no, na vieš, to dobrú koalíciu, hej. No, ja nie. To by prevracal kabaty. Áno, no, presne. Raz si opozícia, tak si opozícia. Pozri sa na Matoviča. On bol aj vo vláde, aj v opozícii. Nikdy neprestal byť opozícia. Ale on zvláda všetko. Vieš. On nikdy neprestal On byť. Zastáva všetky názory naraz a zároveň je koalícia aj opozícia. Áno. Multifunkčný talent. Inak musím povedať, že keď sa pozriem na... Musíš iba zomrieť. To nám hovoril tréner vždy. A vy ste zomreli po každom tréningu, hej? Keď sa pozriem na Michala Šimečka, tak posledné, čo mi napadne, je tvrdosť akéhokoľvek druhu. Má nejaké deti. Ale áno. Panenko, Maria Podsemenská, ty to vidíš. Podsemenská? Podsemenská, akože čo, o čom Podsemenská. Ty ho... Podsemenská. Však sedem bolestná. Alebo? Medžugorská. Ale Medžugorská, Guadalupská. Vyber si. Ešte bola Podsemenská. Nevymyšľaj si. Podsebenská. Podsebenská? Ale áno, veď kde to... Kde sú Podsebence? Ale veď to je zo Slunce Napravo. Seno. Ja Slunce Seno. No, tak aha. Tam to my sme také nevideli. To. No, ale... No, ale ten update... A vlastne tú dobre, počkaj, sme sa k tomuto nevyjadrili, k tým vtipom. Dobre, vyjadrujte sa. Ku nemám už k tomu. Čo? Vyjadrujte sa, keď inak nedáte. Well played, well played. No, hovorte, ja som jedno veľké ucho. Neviem, či si niekedy videl, ako vyzerá ucho, ale tak to teraz nie je podstatné. Alebo veľké. Alebo, áno, ale... No podľa mňa, že Šimečka už nemôže prezliekať kabaty, to sme sa zhodli. Áno. A podľa mňa by si vedel buchnúť po stole, on zase akože by prišiel. Krúci špagát. Anciáša. Áno, basom týka motýka, či jak sa to hovorilo. No, kurník šopa. Áno, krupica baranica. Ale tak už. Áno, ale že akože podľa mňa, že Fico je aj troška nahnevaný. Isté, že... Že to vlastne isté, takto že sa je. To deje, že to úplne ide na lahučko. Ale podľa mňa každému, dokonca aj im muselo byť jasné, však nenominovali Blahu, lebo vedeli, že to by neprešlo. Tak keď tam dajú Huliaka, už tá Šimkovičová, že prešlo, však to je že zázrak prírody. A... Podľa mňa Blaha sám nechcel byť minister, to by nemal toľko času na Facebook.
Telegram už nie, on už nemá Facebook. On už nemá Facebook? Nemá? Ježiši, vedie mu zrušili stránku, ty kde si? Aha, 2 roky asi ma preto mi samo... od neho nič nechodí a on sa divil, čo samo s tým niečím. Samo ty si akože pod šutrom bol zalezený? Zjavne. Zjavne, teraz sa mi niečo marí, že mu zrušili Facebook, len ja tým, že som ho nesledoval, tak vlastne... Nevieš o tom. Neviem to však o tom. Však to boli toto... ohňostroje po celom Slovensku. Ináč, akože prečo sa ľudia z toho tak až strašne... Toto je podľa mňa tiež úplne zbytočné prežívanie to, takýchto vecí. Dobre, zablokovali Facebook, však okej. Okay. Je sú tam dôvody, ale nemusíme z toho hneď oslavovať. A... Ale boli oslavy, veď to ale tešiť sa cudzieho nešťastia. Vieš, toľké roky si buduje ten Facebook a potom mu to je z jedného dňa. Teraz hovoríš o Adamim, alebo... A o kom sa ho bavíme? Aj Blaha, aj Adami. Ja, no. Aha, aj Adami mu zrušili? Áno. Prečo? Hekli ho. Aha. Už je na Twitteri. Preto je na Twitteri, lebo hekli na Facebooku. Už povedal, že nemá to vyzerať. Ale pozor, pre mňa výhoda, lebo konečne si nainštaloval WhatsApp, vieš, tým pádom. Čiže ja už mu viem... Jak to súvisí? Keď pripravujeme tento podcast... Ale nepýtam sa na to, jak súvisí Twitter s WhatsAppom. Lebo on nemal WhatsApp. Kvôli tomu, že mal Messenger, asi tak Messenger, nemal. Aha. A mne to komplikovalo prípravu týchto podcastov, ti, lebo áno, veď brainstorming trápila, a podobne, áno, vieš, a musela som mu to vytransferovať, lebo tie ukážky ja takto proste nezoberie Messenger, lebo je to príliš veľké na Messenger, vieš. Mm-hmm. No bolo to nepríjemné proste. Poviem to tak, ako to je. Tak sme radi, že už je ti dobre. Takže pre mňa, akože ja som si aj tak povedala, že juch, Adami je na WhatsAppe, ale samozrejme mu neprejem. A ja tiež mi zostalo, že mu ukradli stránku. Tak teraz si sa dotrazi sa tešila. Ale dobré, ale Natália, neodbačaj od témy. Rozprávali áno. Sme tu predsa o politike. Tak. No, odraz. Čiže vás... No, ale... Takto vyzerali tie debaty včera zo strany Smeru. Ja som mala nachystanú aj ukážku... Jaké debaty? Však oni sa s vami nechceli rozprávať. Však ale povedal, medzi sebou sa bavili určite. No sa ale vyjadriť. To ste vy nenatočili, tak potom čo? Jaké debaty? Pozri, vyzerali, Kaliňák no? Sa vyjadril. Došli na súmračnú, povedali, že s vami nebudú hovoriť. No to mi je reportáž. Kaliňák sa vyjadril, sa že dobre, sa nejde dobrý vyjadriť. Dobrý vtip jeden, že to možno platná, dajú Šimečko. Oni, je výborný vtip, ja sa Takáč, Takáč ten ešte teraz zmetený, že čo je to poľnohospodárstvo. Povedal si Takáč. A jak sa on volá? No, Takáč sa volá. Ja sa len uistujem, lebo ja som zle počul, že keby náhodou. Toto meno treba starostlivo vysvetľovať. Lebo... Vyslovovať. Tak Richard zo Smeru. A máš to. Takže tak bolo to fakt, že veľmi, veľmi silné odpovede. Aj, tak ja si to poviem sám pre seba. Ale ja ťa počúvam na pol ucha. Veď si povedal Takáč, to som počul celkom. Áno, a to vlastne tým som chcel aj ukončiť, takže ďakujem. Že Takáč Takáč. Takáč ešte. Taká. Teraz sa mi to stane, to naozaj. Je taká. Viete, čo ma zaujalo? Že Robert Fico je ten chlapík, čo si dá dole sako, keď nastupuje do auta. A ja som si všimol, že mal svetlé nohavice a modré sako. Že sa... Mal sivé nohavice a modré sako. Ale také riflového strihu. Taký, že taký akože pohodiak. Športovo, no nechcem povedať elegantný. Mal ale... denný oblek zase, pozor. Denný ako, oblek. Fico sa vie obliecť. Tieto veci, no. Fico sa vie obliecť, to vždy aj vedel. Tak už má akože koľko, má 60 rokov, čiže keby sa nevedel obliecť, akože... Čiže ja myslíš tak, že pekne obliecť, ja, že nie, že aha, pozri, aj ruka viem dať, aj ľavý, aj pravý na prvýkrát. Ty, takže... vieš čo, ty máš malé dieťa, tak pre teba toto nie je triviálna vec. No, lebo ty máš veľké. A ja sa do ňoho vcitujem, prepáč, akože... Tak, prepáč, že je empatický. No, tak viem pochopiť. No, tak... ja si myslím, že dámko sa vie obliecť oveľa kvalitnejšie ako Jarko zatiaľ. Nemenujme. On myslel Jarko Spíšiak. Jarko Spíšiak sa napríklad vie aj učesať. Fantomová ofina. Vy ste rôzny, pane Bože. Napriek tomu nás tu stále voláš. No poď, hop. Lebo vás ľúbim. To je jednoduché. No ale keď ti emócie vchádzajú do profesionality, vieš, to nie je boh vie čo. Mm. No. Pozri, ak Erik Tomáš dopadol. Prepáč, že som dopadol. Si k vám vytvorila za tie roky citový vzťah. Odpúšťame ti, ale poďme naspäť k politike. Hej, dneska strašne úplne odbočuješ úplne, od témy. Úplne. My sa chceme baviť o politike a ty stále o niečom úplne, že podružno. Ja som tu dnes prišiel s názorom a ty proste ideš. Ja som chcela povedať na to, že toto sa Smeru muselo vždy nechať, že oni aj keď prišli na tú tlačovku, tak to bolo vidieť, že proste ten oblek je pre nich naozaj tou uniformou, že oni boli zo škatulky vždy. Blanár tak vyzerá, keby dal ústa do vysavača, čiže to je jedno. Pellegrini to potom ešte tak trošku hypol, ale to je podľa mňa aj akože, vieš, typológiou, že tam mal toho Rašiho, toho Tomáša a tak, vieš, že to sú také konfekčné veľkosti všetci, vieš, štandardného Slim typu. Fity.
Ale aj ten Smer akože vždy bol taký, že oni sa postavili, potom prišlo to Oľano a tí boli tak naozaj, keby ich... Ježiš, tá fotka, čo mali oné tlačovku, oný SNS, tak to by sa rovno, že no. Ples príšer, že akože jak sa dogábali, to bolo akože obrovské. Pán Huliak žije svoj polovnický život aj na verejnosti, to mu treba nechať, že naozaj túto identitu prevzal. A to ešte musí to sako smrdieť, tak vieš, keď ideš, že keď si ty moneš na nejakého jelenia rezal a všetky tieto inak veci. Inak to si nemyslím, že oni robia v tomto odeve. Či milím sa? Ja neviem, ja som absolútne proti polovačkám. To bol vtip. Že ako ja si neviem predstaviť. Aha, bol, prepač. Bol. Ja to, som ti svedkom. To bol vtip. Prepač. No, ale máme nového ministra životného prostredia. Už? No, nominanta. Aha, nominanta. Môžem si tipnúť? No, poď. Taraba. Oh, Teo, ty veštecká guľa na dvoch nohách s dvoma rukami. No, ono pomôže, keď nenosíš... Dieťa sa mu pošúchal, že to takto si to vyveštil. Tak akože ono sa to hovorilo o tom v médiách do zatvorenia, čiže akože nepotrebujem byť nejaký oný... Prepač, že som skúsila vtip, dobre, tak vidíš, prepač. To je ten rozdiel medzi... Veštica Teodora. To je ten rozdiel medzi nami, áno, ja viem, ty sa tým živíš. Ale veštica, ja len... ktorá strapňujem. Chce... Ale prosím ťa, nebuď na seba taká prísna. Veštica, ktorá ťa chce nachytať, je preštica. To je výborné. Dobre, chvíľu je ticho. Podľa mňa, akože je Slovensko zistilo novú, nutnú, nepostačujúcu podmienku na obsadenie postu ministra životného prostredia je, že ten človek nechodí v polovníckej uniforme. Uh-huh. A to Taraba splňa. Teraz všetkým odlahlo, pričom... Odlahlo? No najprv, lebo ten Huliak je naozaj, akože čo najhoršie... To je normálne, keby ten Fico pristúpal k výpalník, k tomu skladaniu vlády, že no, máte pekné lesy, škoda by bola, keby sa im niečo stalo. Huliak! Vieš, a zrazu je tam Taraba, čo teda, povedzme si, ak mu máme priznať niečo pekné, okrem teda tej zelenej kamizolky, zároveň sa dokáže kultivovane vyjadrovať, keď chce. Toto je na ňom nebezpečné. Čo, Huliak podľa mňa nie. Huliak nie. Takže nechce, lebo sa nevie. Huliak? Nevie. Ani nechce, ani nevie. Aha. Nie, tam je to nie. Prepačte, ale ja musím zacitovať teda túto zo správy, ktorú zverejnila teda TASR. SNS bude zastávať post na ministerstve životného prostredia SR odborne, hrdo a najmä slušne, vyhlásil Taraba. On si toto robí on vie, prdel. On to vie, akože, ale on toto napríklad, že Taraba, on aj minulé, keď som, že... Keď iba, že jak aj rozpráva, aj vyzerá, že tak že normálne, tak on ti príde, že no, však to je OK, typek, ale potom, keď začneš aj počúvať to, čo hovorí, takže fú, je to uletené. Aj čo píše vlastne, ako on... No, však, hovorí sa o ňom všeličo, že mal rád aj, že niekoho že zbil a takto, vieš, deti počas školy, čiže ako to sú veci, ktoré sa šíria o ňom a uvidíme, aký bude. Čo urobil? Že vraj čakával nejakých mladších spolužiakov a potom ich bil. Jeden typek napísal opäť na Twitteri. A už takto zadospela? No asi v škole, keď boli, že Taraba nás vždycky čakával, že po škole niekde... Čiže bol šikanizátor, hej? Áno, asi, ale k tomu tiež nemôžem povedať, že nemám na to overené zdroje. Nebol som šikanovaný ním. Ty si hotový štátnik, Teo. Ďakujem. Teba sa nedá nachytať na žiadnej dezinformácii. Na žiadnej hruške. Ty sa proste nepodriekneš. Nie. To vidno, to právnické vzdelanie. Ako hovorím... Čo myšlienka, to dokonalé paragrafovo čistá perla. Nech sa prepadnem pod našu plochú zem, ak trepem blbosti. Dobre, ale ujde sa aj Huliakovi a bude teda tak, ako sa to už minulý týždeň hovorilo, Teo, lebo veď áno, ja viem, čo sa hovorí v médiách. Aj mimo nich často. A už to povieš? Isté, že. Bude teda šefovať výboru pre pôdohospodárstvo. Kto? Veď Huliak. Je Huliak. No Taraba asi nie, dobre. Keď bude vo vláde. No to sa mi nezdalo. Samuel. Akže som robil fact-checking, no tak prepáč. Fokusuj sa. Ale tak ja sa fokusujem, ale ty tam urobíš taký ten prístavok, či čo, jak sa tomu hovorí, vsunutú vetu. Že lebo ja trénujem tvoju schopnosť sa sústrediť. Ale prečo majú radi toho Huliaka tak? Ja tomu proste nerozumiem. Ja tomu, že nechápem, on aj, že hlasy mal, neviem, koľko mal hlasov vo voľbách,
koľko dostal, ale ja proste tomu nerozumiem, jak, že... Pozriem ti to, koľko hlasov dostal. Že on sa tak vyjadruje ku všetkým veciam, že aj tí ľudia, čo sú nejakí úplne, že OK, že veria iným veciam a neviem ešte dokonca, že Rusko je náš priateľ a takéto veci hovoria. On je ešte, však to je hrozné, čo, jak sa vyjadra, však to je hrúza. On je polyhistor bez toho histor, vieš? Aha, on je poly. On je poly. Poly pocket, boli kedy si také... Poly pocket. Ježiš, to som vždy strašne chcela a nikdy som to nemala a už sa to nedá kúpiť. Dá, ja, určite na eBay požičia. Alebo kde sa to dá. Také splnené sničky z detstva. Áno, a čo teraz hľadá, že koľko mal Huliak hlasov? Tak my poďme si zatiaľ začemovať. No môj, potom neviem, ty si mu dával hlas nejaký? Ja som mu dal všetky. A? No, ja som ho mal na tom druhom listku, čo som dával do obalky. Celá rodina. Ja som si pokružkoval PS-ko a si hovorím niečo na vyváženie. Skoro 59 tisíc, konkrétne 58 845 krúžkov. Dostal. To je ako, že myslím si, že je to už nejaké väčšie mesto. A keď je taký zakružkovaný, tak už sa môže odsťahovať do teplých krajín. Ja si tiež myslím, že už môže. Arrivederci. Ale akože zaujímavé, ja napríklad o ňom som vôbec nevedel. O Huliakovi. Že existuje iba, ja keď som videl naše bubliny. To sú tie naše bubliny. Natália, vidíš, tá má prehľad na rozdiel od nás. No. Ty si odoberáš koho chceš a potom nevieš o takých klasikoch. Ja som iba po voľbách videl hneď prvý deň, kde si v nejakej televízii bola debata, že Danko sa vyjadril, že nepríde nikde a bol tam on a ja, že ho, to čo je? Wow! Ja som rád, sa začal hlasno smiať. Mali v prieskumoch nad 5, no. Akože mali v prieskumoch nad 5, tak išli. Horšie sako. Už asi bolo iba Matovičové kockované, ako to, čo od Matie Polovnickej. Ale aj Fica raz pristihli v takom kockovanom, taký ten kúpeľný, teda oblek kúpeľného... Seladona. Aj Pellegrini mal kedysi, keď ho vypískali na štadióne, to si pamätám, že on tam prišiel, že Pellegrini, a prišiel tam také hnedé kockované sako mal a tam celý štadión ho vypískal. Inak to by som nechcel inak. To bola modná polícia tam na štadióne? Áno, prišli tam, že odsudzujeme vás. Inak ja si pamätám, že Fico mal v jednej, v týchto, jak sa skladala tá vláda, teda ak boli tie koaličné rokovania ešte, tak mal tam také, ja neviem, či to bola polokošľa alebo tričko, to si nie som úplne istá, a bol na ňom taký vzorček. Také normálne, také čierne nejaké ďubinky. A ja som ma to pozrela, že túto košelu, jak Fica sledujem, veď 20 rokov je ten smer na scéne. Uh-huh. Toto nič podobné na sebe nikdy v živote nemal. Podľa mňa to bol darček od nejakej ženy. No, áno, tiež som lebo na to práve myslel, že lebo to presne vyzerá ako... Od nejakej koncipientky to dostal. Ale zober si tú košelu. Nie, to bolo že... presne, že... Kam idem? No na hento? No dobre, môžem aj tú košelu od teba zobrať. To bolo podľa mňa také, že... A daj si tú košelu, čo som ti kúpila? A on že... A Doriči, jak z toho on? No, lebo dala som ti brať všetky ostatné veci. A on že... Vieš, že on... A išiel asi well played. Ako často sa ti toto stáva, Teo? Ja nieraz, že sa oblíkam sám od seba. Proste ráno. Bez natlaku, hej? Áno. Ráno vstaje, že čo tak urobím? Asi sa oblečiem. Hej, normálne idem, hneď mám názor. Sa mi páči. Lebo ja hocikedy idem von a sused mi hovorí, prečo nie si oblečený? Ja že aha, ja sa neoblečiem sám od seba, mne musia hovoriť. Hej. Áno, to ja inak, akože to teraz mám hneď ráno názor proste. Áno. Teba by modná policia nepristihla nepripraveného. Nikdy. Keby ho chcela pristihnúť. No, nikdy nevieš, kedy sa komu čo zachce pristihávať. Ale to sa teraz cítim akože, ako naozaj taká... Aj outflagranty, keď akože máš nemoderné veci? Áno, to je presne. Ale to sa teraz ja cítim taká... Keď je outfit, tak je infit. Taká akože v podstate od 40 levelov pod vami, lebo ja keď nemusím ráno a nikam nejdem, ja sa neoblečím aj do tretej, ja som v pyžamku. To sú títo mladí. To je to, že nemáš čo. Celý deň prežijú na hati. Ja musím hneď, na mňa sa spolieha celá rodina. Aj u mňa. Že vidia, že som oblečený, vidia, OK. Na mňa sa spolieha celá rodina, že sa oblečiem, vieš, lebo no, je toto. Skúsil som neobliecť sa a boli námietky. No. Dcera v puberte hovorila mojej manželke, že či by som sa ja nemohol obliecť, keď idem zo sprchy. Predstav si toto. Nehoraznosť. Dotklo sa ma to. Áno, však to sú veci, akože ešte deti už sú určité rastú. Veci, ktoré nechceš vidieť. Ale mal by si. Aby si si vážil po tom, čo máš. Aby si si vážil, čo máš. Je to úplne... Ne, presne.
Každý človek by sa mal pozrieť do krematória, nech vie, na čom je. Takisto by mal vidieť starého človeka nahatého, aby vedel, ale ty nejsi starý človek za prvé, no, a za ďalšie hovorí ti niečo, že 50% župan? Splňaš. Čiže to? Župan ti však niečo droba. Hovorí? No, však droba. Spokojný som zatiaľ. Ja myslím, dobre, župan taký, že ktorý si dáš... Aj Majerského myslíš, aha, dobre. Nie, Jurinov. Ježiš, nie, že to je taká tá vec, vieš, čo si zaviežeš v páse ty, a ty, ideš... Ty, čo sa do tretej produciruje pobyte na hata, a my tu ideš vyprávať o župane. Akože, prepáč, ale ja bývam sama a napriek tomu zo sprchy vždy idem v župane. Ja nemám rád župan, lebo ja keď si dám, je strašne teplo v ňom. Čiže ja sa hneď spotím. Ale ty s ním prejdeš to. Len... Ja to robím tak, že... Ja poviem ti také veci, sa to volá utierák. Ale to je nechodím do teráku. Ale vieš sa usušiť a nemusíš si dávať župan. Presne. Ale aj tak, ani sama nechodím náha po byte. Vieš? No ja mám, so županom som mal furt ten problém, že ja som si ho dal a potom zrazu tuto sa urobí taký tento. Otvor. Musíš taký, si kúpiť väčší otvor a župan. Tam to bolo vidno. No. Musíš si kúpiť o číslo väčší župan. Alebo keď si sa nekúpim otvor, župan a budem kašľať na to, znamená, že to ten županček ti je vadí. Malý. No tak, co mal malý župan, no. A toto oni chcú. Toto si nemali Jarko vybrať župana. Ale toto oni chcú, vidíš? Oni to presne SNS urobila, dáme tam Tarabu, budú sa baviť o župane a opäť sa nevyjadríme presne. K situácii politickej. No tak vyjadruj sa, veď ja ti nebraním. To a tie podstatné Bože, veci nám utekajú takto pomedzi prsty. Áno. A túto, no. Tak ale Taraba nie je tiež žiadna výhra, akože oproti Huliakovi, dobre, akože reálne asi aj stolička by bola výhra, ale... No, ideme, no. Naozaj táto vláda sa kreuje tak, že jo, ideme od dna a prvé, najhoršie, ale priateľné bereme. Ale to si predstav, že vlastne Šimkovičová kultúra, Taraba životné prostredie, potom bude to ministerstvo športu, kde už Romana Tabaksa nominovala na štátnu tajomničku. Sama seba. Že čo by ste povedali, štátna tajomnička na športe? Ale to... To ale iba pre prípad, že by jej nevyšiel Europarlament, vieš? Že keby okay, jej vyšiel čiže, Európsky čiže parlament, budem... tak sa vzdá štátnej tajomničky a pôjde. To len aby mala príjem, robila, vieš? Ona, ja už nemám síly túto fakt, akože... To čo robila v našom parlamente národnom, sa ja pýtam? Ako? No čo si mal pocit, že robila v našom hambu. Národnom parlamente? To je jednoduchá hambu. A čo by robila v Europarlamente? To si povedal to ty, isté, Samuel? Isté len v Európe. Áno. No. Čiže to isté len vo väčšom meritku. Aby sme si vedeli vážiť Moniku Beňovú, lebo tá robila v Europarlamente všeličo, ale hamu nie. Pokiaľ viem. No dobre, to tričko z Marilyn Monroe, keď umrel Volado a ona tam mala, tak ten to bol trošku fopa. Ale inak akože, čo sme o nej počuli? Nič. Preto? Lebo nerobila hambu. Nič. No. A ak... to pri v porovnaní s Romanom Tabak budeme považovať za veľký úspech. Si predstav, že ona tam, veľký že je normálne, že príde, že niekto, že hlasí sa o slovo, že Romana, hello, I'm Romana Tabak from Slovakia, two times Wimbledon. A oni, že začne rozprávať všetci, že what the fuck? Že... Vieš, čo bude najhoršie? Tí prekladatelia v tých kabinkách, čo to tlmočia v reálnom čase pre všetkých ostatných, tým, že... No je fakt tak blbá, alebo čo? Že ako sa dá do ekonomiky dostať tenis? Že vieš, že nebudú chápať, jak ona dokáže vždy vlastne skončiť pri tej jednej téme, keď úplne niečo iné sa rieši. To je podľa mňa tam... No dobre, nemali sme čerta na stene. Prehoďme loptičku na Natalínu stranu. Ding! Jednou zasmečujeme naspäť. To bol smeč, tam nemala si šancu. Prepač. Prepač. Ja som si myslel, že imaginárne loptičky si ja môžem dať kamkoľvek. Prečo sa chytáš každej sprostosti, prosím ťa? Lebo ma to baví. Prosím ťa. No, ale kto vás ešte zaujal z tých nominantov? Lebo tam akože, no, vyzerá to, že ministrom obrany by teda mohol byť Robert Kaliňák. Áno, áno. Zaujala Veronika Remišová, ktorá sa vyjadrila. Mne sa páči, že Robert Kaliňák bude mať ešte ďalšiu tajnú službu k dispozícii. Za mňa super. Lebo však už jednu má, tú Sisku tam podľa mňa akože to neobyšlo sa bez toho, aby Sisku Sklovsku, že by tam mu neostali nejakí kamaráti, no tak bude mať aj na vojenskom spravodajstve, čo je super. Tu. Makal, zaslúžil si zaslúži to. Zaslúži si, štvrtýkrát. Jediné to, že vlastne, čo dala aj tú fotku, že končí vlastne ako, že advokátska prax, čiže vlastne nie, že Slovensko prišlo aj o mňa, keď ja som skončil advokátsku prax, teda právnickú. Ešte aj druhý kvalitný právnik. Čo budeme? Kto nás tu bude zastupovať, čo keď vy robiť? Dvaja už nie ste v branži? Nič. Kto bude sa byť za tú pravdu, sa ja pýtam, toľko o Mielanu. Za moju pravdu teda, keď hovoríme o advokátovi. Ja som sa nikdy nebil, takže neviem.
No ale za to paragraf my si sa oháňal. Ja som hádzal jak na nejak ninja svoje hviezdice. Náš expert na verejné obstarávanie. Áno. Pod ktorým šéfom úradu Kaliňák. Si tam bol? Kaliňák bol vtedy čo vnútro? Mm-hmm. No, tak to, ježi, to si pamätám, to sme raz, a vlastne to neviem, čo vôbec môžem tu hovoriť nahlas. Ale hovor. Ja som sa aj s Jožom Rážom stretol mladším. To bolo, že wow. Ale akože taký, akože v pohode pôsobil, ale... Odinakiel, hej? Zaujímavý slovník. A... Zaujímavý slovník? Áno. Taký obkladačský? Tak. Dobre. Áno. A potom, a Kaliňák si pamätám, že tam nejaký nový zákon bol niečo. A vlastne nejaká pani sa spýtala, lebo že prosím vás, ale že ako ja napríklad prídem na to, že toto čestné vyhlásenie, že či oni neklamú. Bolo, že čestné vyhlásenie dáš a nemusia ťa kontrolovať, že či neklameš, nepodvádzaš. To si pamätám. Áno, a ona, že a ako my na to prídeme? A ona že či náhodou neklamú. A Kaliňák sa na ňu pozrela, že pani taká, neviem, 60 rokov. A vy ste policajt? Že tam na ňu zreval. Tak toto sme na bôriku mali. To bolo obrovské vtedy. Ja som vtedy ešte, what? A povedal si, že stačilo, hej? Tak nie, ako som tam bol. Že, tak, akože, som si tak povedal, že podľa mňa inak sa dalo odpovedať, ale však normálne ty kokos tam na ňu tak nareval, že pani, ja neviem, ty kokos doteraz sa nemôže zaspať. Zase vieš, v Enderovej hre je taká strategická zásada, že udri na nepriateľa tak, aby žiaden ďalší útok už od neho neprišiel. Tak možno Kaliňák použil túto metódu na tú pani, že udri na tú, čo sa pýta, tak, aby už žiadna otázka neprišla nikdy z toho smeru. Nikdy. Hej, tam už potom iba bola otázka, keď bude bufet otvorený. No, to bolo akože, to bolo pekné vtedy. A to bolo fakt, že veľa rokov dozadu. Odtedy sa určite zmenil. Ďakujeme ti za túto spomienku, Teo. Radi sme tu posedeli s tebou pri krbe. Ďakujem. Ale inak ja som tiež akože počula, ale tiež nemám to z nejakých overených zdrojov, ale počula som, že Kaliňák práve zvykol mať takéto jednanie, že on bol z tej... Ale on tam prišiel, bol strašne, že príjemný, všetko, vieš, taký uvoľný, žoviálny, by som až povedal, že v pohode, ale potom vlastne niečo mu nesadlo. Možno otázka. Zasvrbelo v nose. Logická otázka. Hej, a bolo to akože vtedy dosť akože tvrdé, no. A ešte stále ťa to škrie, hej? Ešte stále trpíš. Chcel som sa podeliť aj, že ďakujem. Stretoval som sa s najvyššími. Ty sa chcel pochváliť vlastne. S dvoma terajšími ministrami som sa stretol jeden večer, akože, čo ešte chcete odo mňa viac? Nič. To už je všetko. To je všetko. To už dobre, takže končíme. Ďakujem, navždy. Zasnite svetla, ideme domov. No. Teraz mi to vypadá. Jaj, Blanár preca. Čo to je s ním? Super, akože... Na ministerstvo zahraničných vecí. To je tiež taká zaujímavá nominácia. Tak keď ide Jurko na výlet, vieš, niekde do zahraničia. Tak treba zistiť, ktorá nemocnica nemá ešte CT-čko, lebo pre niečo to zobral. Minister zahraničných vecí. Čo to má s CT-čkom? Nikto to obstarať to treba. No, podľa mňa. Či predtým robil čo, keď sa obstarávali CT-čka? Obstarával. No, obstarožne. No, však on je asi z tej paškovej kliky, nie? No, ale to práve na tom zahraničí, akože to skôr pôjde o tie veci von. To není dôležité, jak to podpíše, ale koľko príde. No, tak... Podľa mňa tam bude dôležité ešte, tam bude vlastne to, že keď sme roli, že Romana Tabak niekde v Európskom parlamente, tak ešte predtým, ako Blanár pôjde niekde a začne hovoriť jeho veci, tak všetci budú, že... A keby mal Blanár s Blahom dieťa, volá sa to dieťa Blahár? Prepačte. Áno. Lebo som sa zamyslel. Ale to sú dôležité otázky. Ale konečne sú zodpovedané, lebo ja som dneska som sa presne... A mohli by sa voliť aj Blana, ale... A to by bolo dievča potom. Áno, Blanka. Blanka, áno. Blahanka. Pohanka. No, ale... Neurážaj Pohanku. Tak kresťanku môžem? Obľúbených príloh. A kresťanku môžem, hej? To je jedna z mojich obľúbených príloh. Nechytila ten vtip vôbec. Nie, ja ho ignorujem. Ide si svoje. Ja ho ignorujem. Ja nechcem dopadnúť ako počuje obilie, cynická a obľúda svoje. S káčenkom, vieš, na Twitteri. Vieš? Jaj? Vieme. No, a čo? No. Poďme ďalej. Kto vás tam ešte tak zaujal z tých nominácií? Povedzte, pochlapte sa. Erik Tomáš má konečne pozíciu. Erik Tomáš má konečne pozíciu. Minister práce. Sociálnych vecí. No, ale to je dobrý nominant, lebo čo si on za toho Fica odmakal,
Vieš, tak teraz konečne bude mať ministerstvo. Áno, ale minister ani má nejaký vyšší plán minister? Že nejak... Od koho? Od teba určite. Od poslanca nie. Nie, ale od poslanca myslím od si, poslanca že... Od poslanca má menší minister? To, vôbec, že to nie je že nejaké finančné polepšenie. To je iba čisto, že mocenský asi nejak, že príjemná vec. To sa im nedivím, že berú fúšky bokom. No... Ale to som... Ja by som zobral aj tajomníka potom, akože však doma deti chcú jesť. No, štátny tajomník má tak nejak okolo trojky. Minister má tak 5, 5,5. A potom poslanec má koľko? Cez 6. Cez 6, ale to má tie príplatky za... Ale s týmto napríklad ja súhlasím. Však z toho platia aj asistentov, nie? Ale to má taký sákom prask balík a potom si z toho platí svojich asistentov, nie? Na to má separátne peniaze na asistentov. No, ale toto napríklad akože, ja som tak... za, nech sa týmto ľuďom, ktorí sú na vysokých pozíciách v štáte, že platia veľké peniaze, ale nemôžu tam byť takíto ľudia. Vieš, že nech sú aj nejakí, že kvalifikovaní a takto ľudia. Kľudne ich platne, lebo akože nariadenie štátu by mali, by mali byť tí najlepší, za najlepšie peniaze, že nie, že niekto ani nevie. Však Blanár na ministerstve zahraničných vecí, akí tam boli doteraz, že ľudia fakt, že super, že Korčok, Káčer, bol tam Lajčák, nie, nebol aj Kubiš náhodou, bol kedysi. Áno, aj Kután bol minister zahraničných vecí. Všetko... Naposledy bol Niemand na hentom poste za Mečiara. No. A myslím, že tak nejak. Ale tak vidíš to, že vlastne, že fakt, že super... To bolo, že za žiadnej vlády si sa nemuselo hambiť aspoň za ministerstvo zahraničných vecí tak. Za posledné roky. Áno, lebo my sme na toto išli takoutou cestou, že síce doma tragédia, ale vonku, že aj tí prezidenti boli. Áno. Áno. Viac menej, hej? Poslední dvaja. No. Boli takí, že... Vieš čo, ale nie, však ani Kováč nebol. Kováč bol dosť OK. Okay. Potom sme mali dvakrát Gašparoviča a to bolo čoraz Šuster, horšie. Gašparovič, ale ten Šuster tiež, až na tie video nahrávky, ktoré svoje, ktoré rozdával návštevám bez vedomia protokolu, kde on spieval pred rôznymi pozadiami ľudové pesničky a to videokazety normálne sa, takto rozdáva. Páči, ale inak akože on tiež nebol akože tragický smerom vždy, von. Vždy, keď prišla zahraničná návšteva na Slovensku a Gašparovič bol prezident, tak zrazu, no, doneste mi fujeru, idem ich privítať. A iba prišiel, tu, vieš, a živá panoráma, hneď do toho ešte Veronika Remišová. Veronika Remišová živá panoráma? Nie, ona mi pripomína, že väčšia zabava je... Tá strana je už dávno mŕtva, ne, by som to nespomínal. A už vôbec nejako živú panoráme. Až taká tučná není, aby z nej bola panoráma. Ale ty zabúdaš na to, čo robil Šuster, lebo Šuster mal ambíciu, že poďme urobiť z prezidentského úradu aj trošku akože do toho vniesť nejaké nové tradície. Či on vymýšľal lámanie prútov a neviem čo, akože normálne z toho urobil takú sadenie performance. Stromov. A to, k tomu sa chcem dostať. To bol jeho nápad, že každá návšteva, keď dojde, musí zasadiť stromček v prezidentskej záhrade. Zároveň dostane, zároveň si môžu ukuť rýl. Reálne tam medze väčší tie kulirýle návštevy šelijaké. Múbobo to sesesku došiel. Najprv mu bolo treba vysvetliť, čo je to železo. A potom si ukluril a pohostili ho Drenkovicou. Výborne. Aj nočak po robote si treba sa one dať. Ideš. No. Dobre. No. A potom potajme po nociach, jak tie stromčeky dochli v tej medickej záhrade, tak to chodili. V medickej záhrade, v prezidentskej. Čo trepem, prezidentskej, pardon. Jak sa teší, že si sa pomýlil. No, to je na ňu. Neteším. Že skáčaš šťastie. V tej záhrade proste vykopali a nasadili nový stromček, lebo to tam kapalo, tam nebola dobrá pôda. Ale že vraj si to celkom teda užívali, tie návštevy, inak práve toto aj to... Bolo to niečo iné, no. Že to bolo také osvieženie pre tie zahraničné návštevy. Som počula z kuluárov. Tak už je lepšie ako v zahraničí, keď príde niekto a povie, že ostrihala ma moja dcéra. Z toho tiež museli mať Matovič. Však to nevie, Matovič, bo neviem, čo Macronovi povedal. Z toho museli mať Francúzi veľký zážitok. No. Ale čo sme ešte teda ešte tí ministri, čo sú tam, no však Dolinková, neotesaný kameň, ak sa hovorí, nevieme o nej. Nevieme. Vieme, že... Že sa pohybovala v tejto veci. Celkom dosť. No, že v zdravotníctve, že sa pohybovala. Áno, ona je bývalá šéfka ambulantných poskytovateľov a zároveň ona má mať, alebo pôsobila vo firme, ktorá, súkromnej firme, ktorá robí obhliadky mŕtvych. Kedy si to robili obvodní lekári a ale dúfam, potom že to prevzali... robia v dobrom, lebo o mŕtvych len v dobrom. Tak po knihe Plesní sa dá zapisovať aj
kniha, teda ale mŕtvych, je to taká klinicky mŕtvych nemocníc. Ale je to minimálne taká zaujímavá paralela, že posledný minister zdravotníctva bol patológ a teraz bude ministerka zdravotníctva pani, ktorá teda bola šéfka zväzu ambulantných poskytovateľov a zároveň malá firmu na obhľadanie mŕtvol. To je tak celkom akože... Áno. A ešte som... Dobrá tradícia. Ešte tam je oni. To tak hodí. Drikier je na školstve, ale akože... Tam nikto neviem, proti tomu nič nemá. Tam nikto proti tomu nič nemá. Akože to školstvo by sa mohlo nejak pohnúť. Neviem, či to bude za jeho čas, ale podľa mňa... Tam je celkom potenciál. Neviem, či to bude za našich čias, podľa mňa. Hej, ale tam by mohlo byť potenciál, že keď tam nejakých šikovných ľudí dá k sebe, tak však on bol aj ten, že čo skôr chceli s inými ako so Smerom. Ale nakoniec, vidíš. Na čo mal na výber? No. A vieš čo, inak ja toto nemám, keď sa dáva v politike táto rovnitko, že či máš alebo nemáš na výber. Na výber máš vždy. No tak on nemal. Vždy máš na výber. Tak na výber máš buď takto, áno, alebo áno. Keď si to povedal takto, keď si to povedal takto, tak teda úplne. Ďakujem. Opäť 1-0 pre mňa. Som rada, že keď budem potrebovať advokáta, tak po tomto zážitku tebe volať nebudem. Ja som taký dobrý advokát, že keď ti hrozí 10 rokov, vybavím 15. Ale vieš, toto je taká tá situácia, že šiel som do bufetu, mali tam zapekaný karfiol a potom rizek so šalátom. No, mal som na výber. Nemal. Nemal. Dal som si lazanie. A čo sa tak ešte... No dobre, vymenovali sme týchto... Ešte, kto tam je? Ministri, poďte, dajte niekoho. No, Takáč. Bude na pôdohospodárstve, na hospodárstve bude Saková. Ináč to je tiež. Vedúci eurofondov bude Raši. Ríš Raš. Uh-huh. To je šikovný človek, on vždycky tak vedel aj v tých Košiciach zariadiť veci, aby dobre bolo. Áno. A Braňo môj sem mu nahral pesničku. Áno. Spamätáte? Ríšo Raši. Nerobia si to, zazmem spievať pol dňa. Reálne to je pesnička. To som nepočul, to máš šťastne obrovské. Obrovské. Nespievajte mi to. Nám sa páči. Wow. To je hudobný, to poznáš hudobný. Tak Braňo môj si celkovo vedel tie pesničky dobre dať a čo mal aj raz aj takú hokej. A čo robil Patejdl, keď vieš, ak už mal za sebou parádny kataster, prečo nezložil aj ďalší skvostný song? Neviem. Ja som, že Jožo Raš, kedy si nahral pesničku proti nášmu vstupu do NATO. No, ten mladší? Nie, starší. Ten starší, áno. Normálne Dody. Dody Raš. Ďoďo. Pepa Raš. No, dobre, tak poď na ďalšiu tému. Ale ja zase chápem tu jeho nostalgiu, lebo však jemu sa už nikdy nedarilo tak ako za toho komunizmu. Čo by? Rážo. Ale prosím ťa, Elan však stále. Také peniaze, ako ale... zarobili v 90-kách. No kedy si videl Elan v telke? Po 90-tych rokoch, vieš? Ale potrebovali to? Však oni mali stačiť robiť, im reálne stačilo robiť jeden veľký koncert. Posledný. Posledný vždy. Jeden posledný veľký koncert a bolo to... Zahojenka. Jop. No. Akože áno, ale... Vieš? No neviem práve, vysvetli. To, čo za argumentácia? Áno, ale... Akože... A ešte tak ešte papiere si mal. No, tak ďakujem, to bolo do mňa všetko. No, a lebo ešte... veci sú veci a to je práve to. Á, vieš. K tomuto som, presne k tomuto som vás... Nie, on bol zatotáča mladý, to je celé. Takže si tako, tak... Takže asi nostalgia, ale nie je zase... On tam, spomínkového typu. To bola taká jeho zvláštna fáza, kedy rozprával do novín a noviny to zaujímalo. Tak potom všeličo porozprával. Muzikantov by sa nemali pýtať proste na veci mimo muziky, lebo potom máme športovcov. Šancu prestať si ich vážiť. Čo tak ja som aj jedno aj druhé. Blízky priateľ. Kto teraz? Sagan. Nie. Bože, ty sa nekamarátiš ešte so Saganom? Ten rapper. Aha, ten Dick Pilsy? Nie. Ten, s kým sa ešte kamarátiš, prosím? Separ? Dobre, ja si nepamätám, ja ich nepoznám. Opäť, vieš, ale... No, dobre, tak akú máš ten, čo sme si o ňom písali, čo mal tie také prapodivné výroky, keď som ťa hovoril, že s láskou spomínam na doby, keď ľudia boli ticho. Je Kali? Áno. Ja čo dalo onom? Áno. No. Inak toto je to tak nepokopil. Informačne bohaté. Nie, ja sa tiež divím, akože... Že... Nie, Kali, reper dal čosi, že voliť treba, že ide aj on voliť, ale že nemali by sme ľudia za do jedného vreca, alebo takto. Aha. A že keď sa vám napríklad nepáči, čo hovorí Dani Kolárčak, tak ho nesledujte.
Aha. A že viac menej aj... On to chcel také mierové posolstvo. On že? To akože tak mierové, len si neuvedomil, že napríklad... On vydal... Len pokotinu napísal, no. Hej, no tak Kolár vydal zoznam ľudí, ktorí by mali zomrieť a... Hej. Ale to zase jemu možno... Lužina sa urazil, že vypadlo z toho zoznamu, že kedy si tam bola, že už tam nie je, že... Aha. Čo robí dobre. No to sa muselo dotknúť. Toto. Mm. Keď sa urazíš aj na takúto vec, tak... No. No dobre, no aké máš ešte témy? No veď ešte máme Sulíka pred sebou. No tak poďme. Tak pustíme si ukážku Sulík teda, no. Lebo chlapci sa ponáhľajú evidentne. Lebo však neponáhľame, ale však... Vláky, ja som si spomenul na... Ja sa ponáhľam, ja som hladný. Ináč aj ja. Ja som trendy. A ja. Reportáž z januára 2010. Šmíkol sa z biznisu do politiky, dovtedy mal v médiách titulok expert na dane a odvtedy ďalších 15 rokov predseda SAS. A 5 krát po sebe sa dostala do Národnej rady. Toto sa okrem Smeru nepodarilo zatiaľ nikomu inému. Liško, drž balónik a čakaj. Povalil vládu, nepodržal balónik, nenakúpil testy. Aj tieto bonmoty si ľudia spájali s predsedom SAS. Po jeho výmene na čele strany volali kritici viackrát, viacerí zo strany odišli. Radujem si, že je veľmi dôležité vedieť, kedy človek má odísť. No. No. Ale to sem nepatrí. No, takže Richard Sulík o 5 mesiacov v marci na sneme sa vzdá predsedníckej stoličky. On sa už teraz dal. Ale oficiálne. Ako, že nebude opäť... Na... Aha, dobre, tak to myslíš, dobre. Lebo oni mali predsa s ním pred voľbami, kde sa boli... Kde dostal zjavný počet hlasov, áno. 4 roky mandát, čiže on sa vzdá toho mandátu v marci. Pritom doteraz mu to tak dobre išlo, čo tak náhle. Nechápem. No. Ja neviem, povedzte vy. Veď jeho strana sa vždy dostala do parlamentu. Vidíte? Tak jeho, nahradí ho asi to jeho mini-mi, Braňo Gröling. Je to taká menšia verzia jeho, keď si tam pozeral sa na to video. Áno, tak vyzerá taký lepšie vyzerajúci Sulík, proste menší. Menší, aj vlasy narovnako, okuliare menšie, určite dioptrie tiež. Mladší. Áno, mladší. No. Tak sme to zhodnotili. Čo máme ďalšiu tému? No čo máme? Ale nie, tak šepkalo sa to v kuloároch, že už bude vlastne, že Sulík, že zavesí kopačky na klinec. Ja, čo som počúval kuloára, tak som šepkal len, že mal by už ísť preč. A hej, ale ty si počúval evidentne akože PS-kové kuloáre, vieš? Ale čo by, ja som počul, ja si zájdem do kuloára, do akého chcem. Ale on má ináč, on má strašne zaujímavú stratégiu, že vlastne, okej, zdá sa toho, chce ísť do Europarlamentu, ale že potom do Národnej rady opäť bude kandidovať. Áno, a keby bol, keby vlastne bolo možnosť byť vo vláde, tak pôjde aj do vlády. Ale ty vlastne, že, však a ty nemusíš byť v Národnej rade, aby si išiel do Europarlamentu, nie? Nie, to kandiduješ normálne. No, ale nejaký separátne príjem musíš mať. Dovtedy. Tak vieš, no, a tuto v tej Saske to berú jak preskakovanie medzi zamestnaniami v korporáte, že proste keď sa otvorí lepšia možnosť, tak ja idem. Hej, na poschodia, no. Vieš, tak, že toto je... To, že ho volili nejakí ľudia niekam, že mu dali mandát vykonávať niečo, tak to je, že v poriadku, veď... Mne sa veľmi páčil ten jeho argument, že on vlastne v tom Europarlamente bude platnejší, ako by bol v tej Národnej rade. Ako mŕtvemu zimník? To si povedal ty. Ale podľa mňa my si zase budeme môcť osviežiť pamäť, že s akým typom politikov sa v tom parlamente bude opätovne kamarátiť. Nejaké ADF alebo tak, to boli jeho kamoši? Hej, však on bol globa s tou pravicou, aj Lepenová a Nigelovi Faražovi hovoril, jaký je to fasa chalán. Výborný. Takže tak... Ale tak si budeme môcť podľa mňa osviežiť, že kde sú tak, tie basics. Ale to je veľká škoda, že takého rétora ako Nigel Farage už potom do toho Europarlamentu nezvolili. Mm-hmm. To je škoda chýba. Ale Matej Adami, toto smutu myslím, že dobre okomentoval. Otupno. Srdce krváca. To je, keby celá Británia odišla z EU, vieš. Adami toto dobre okomentoval, že, no veď, že SAS bude možno viesť konečne nejaký liberál. Lebo vlastne... Sulík je podľa mňa všetko, len liberál až tak nie. Ekonomicky možno. Ekonomicky liberál. Áno. Ale inak, kultúrno-etické témy, tak povedec, mu vypadli z tabulky. Nepotrebuje ich. Ja si tak spomínam, lebo to už je dosť dávno, čiže môžem povedať, že ja som prvýkrát, keď kandidovala SAS-ka, tak ja som ich volila práve kvôli liberálnemu programu, len vtedy som si to až tak neuvedomala, len tie veci, čo hovorili, tak sa mi tak akože pozdávali. Znelo to dobre. Znelo to dobre. A
Viem, že vtedy som mala prvýkrát taký silný pocit sklamania politického, keď oni všetko to, čo akože pred tými voľbami hlásali pre tú akože mladú generáciu, tak to tak akože zobrali bez nejakých rokovaní a tak to akože šmacli do toho koša a vtedy som si povedala, že už nikdy. Mm-hmm. Takto si to, hej, zohratila, no. Takto radikálne. Ja som bola veľmi tak, akože... No dobré, a tie voľby, kde si musela vyberať medzi Olanom, Mostom Híd a SAS-kou, tak si potom čo volila? Na ni sa nepýtaj. No, to není už tak dávno. Ja podľa mňa viem, čo si volila. Most Híd. Ja sa takto opýtam. Bol niekto v Bratislave, kto z tej ponuky, čo tam bola, nešiel voliť Most Híd? Ja som volil Sasku vtedy. A si na to hrdý? Však neboli v tej vlade. Nie, to akože... Ja som bolil Most Híd. Ako ty ma aspoň neosrali, vieš, akože jediné, čo sa to stalo. Mňa neosrali, ja akože... Preto som povedal, že tá Saska bola moje prvé politické sklamanie. A toto vieš, bolo tvoje také... druhé? Lebo ja som bol normálne, že ja som bol celkom rád, že ideme do tretieho Fica, že tam bude niekto, kto nepustí tie najhoršie veci. Mm-hmm. A takto som to bral. No, škoda, že... Ja nie. Dobre. V tom momente nie. Ale tiež to ešte vlastne v podstate môžem povedať, lebo že som nerobila túto prácu, čiže ešte sa môžem vyjadriť. Ale ja rovnako aj teraz, vieš, volil som Hlas a ja som celkom rád, že bude Erik Tomáš na ministerstve sociálnych vecí a rodiny, lebo si to zaslúži a zabrani tomu najhoršiemu, ako napríklad návrat Viery Tomanovej. To si dal aký výpad. Inak... Toto bude asi prekvapenie pre niektorých, ale to mám zase tak akože z ministerstva práce info, že tá Tomanová, že ona nebola akože voči tým zamestnancom, že ona bola akože veľmi fajn. Že aj oni, Kaliňák bol voči zamestnancom že veľmi si, fajn. Akože ano, veľmi, som to veľmi, veľmi chváli, ale že to je to, vieš, že to ťa potom tak šokuje, hovoril, keď to počuješ z toho prost. Ale z úradu pre verejné obstarávanie, nie pod jeho zamestnankyňou. Policajti si náramne Kaliňáka chválili, že to konečne niekto rozumie, no. Však určite, že môže byť fajn, ale potom tam tie privilégia všelijaké, jak sa tam toto motali, nocera zarábala. Toto je vždy také prekvapivé, vieš, že ťa to tak šokuje, že keď poznáš ten mediálny obraz a tie kauzy a tak, a potom proste počuješ od zamestnancov toho rezortu, že ale to bolo veľmi, že poriadok bol, slušnosť sa dodržiavala a tak, vieš. Tak čo riešime? Aj ten Huliak na ministerstve by ľudia hovorili, že no akože vie mať svoje muchy, ale guláš varí výborný. Má svoje muchy. Chová svoje muchy. Lebo veď to veľa ministerských zamestnancov, ale musím povedať, že aj v rezorte Sasky, čo sa tak akože, vieš, rozprávaš občas, lebo niekedy sa aj náhodne na rôznych akože, akciách stretneš niekým, kto robí na nejakom ministerstve a to je vždy pre mňa také podnetné, hlavne keď nevedia, že robím to, čo robím. Mm-hmm. Ale ja sa väčšinou priznám, aby teda nemali pocit, že to bude použité. Potom sa priznáš, to je fér. Nie, sa hneď... Prečo ste si to nahrávali? No, musím sa vám k niečomu priznať. Nie, toto nerobím, toto je neetické, toto sa nesmie robiť, čo si. Nesmieš si nikoho nahrávať na tajnača, to môže iba Matovič a spol, vieš, poprípade ešte Gálko. Tak ja to vypnem. Hej, vypnite to. Inak toto sa nahráva celé, takže neviem, že tým tak sa dosiahnu. Ale tu bol fakt, že naozaj veľký chaos a že aj u tých ministrov bolo tak, ale aj za Sasku bolo vidieť, že oni síce na jednej strane akože sľubujú tú odbornosť, ale no, ja som stretla veľa zamestnancov, ktorí s týmito ich tvrdeniami akože zásadne nesúhlasili. Áno, toto sa v kuloároch tiež som započul. Celkovo tie kuloáre, keď si vezmeš, tak sa tam dejú veci. No ano. Tam sa rozprávajú veci. Kuloárne. Čo ma privádza, kuloárne. Že veď Matej Adami bude mať kuloár. Pomôžte mi s dátumom, kedy ho bude mať? Neviem. 17. novembra. Novembra. A vieš čo, teraz niekedy v novembri... A bude tam mať Natáliu Milanovú a Šimečku. No veď Šimečku práve toto. Predstav si. Tu Natáliu Milanovú som si všimol a rekol, že pane Bože, čo je tej žene dobrej, tam bude robiť? Čo bol som aj na káve, že veľmi príjemná. No. A potom príde na show, gadáme mu a bude. Dobre, kuloár ešte nie je ani na vás na silných rečech na strach. Ale čo by však na Instagramu? 12.9. Sonia Janošová, no dobre, ale veď... Tak dobre, no, tak potom tak to ty si to nájdi. Teo, čo máš nové? Vieš čo, no aj teraz to podlahové kúrenie. Ale? No ale. Za poskoko to 3-4... Nevyrí sa vám viacej prach z toho? No ešte mám pocit, že ešte sa nezaplo, lebo nejaké, že 3 dni to aspoň niekedy trvá, kým sa tak spustí to celé. Jasné, dávali ste si ho montovať do podlahy alebo na strop? Do podlahy.
Aha, dobre. Sused má na strope. Tak to je originál. Hej, sused má na strope. Hej, hej. To je... on má potom ten ťažký teplý vzduch, vieš? To sa musí sťažiť, aby padol dole. Mm-hmm. Lebo normálny teplý vzduch sa drží to hore, ale musíš potom ťažký robiť. To je to energeticky veci, ktoré... náročnejšie. Ale nerozbiješ si podlahu. To je dobré. No, nenájdem to. No. Asi nevidím to tam, takže bude ešte není dátum, alebo neviem. Tak na Instagrame v silných rečiach. Tak to kľudne spropaguj tak všeobecnejšie. No, každopádne pozrite sa, kedy bude teda kuluár, keďže chudáka Mateja hekli, tak mu pomôžeme aspoň takto, lebo sme není lakomí ani taký, že by sme nedopriali. Takže pozrite si, kedy ide, bude tam Natália Milanová, čo je rozkošné. A musím povedať, že neviem... čo ho priviedlo k tomuto, ale dobre. Tak ministerská... to si mu odpromovala. A bude tam mať teda aj Šimečku. To fakt netuším, čo tam robí. A samozrejme bude tam Adami, ktorý mimoriadne vtipný, že ho odtiaľ to poznáte. Vieš, čo mne prišlo teraz zaujímavé? A má to v Lunabare, neviem, má to tam to má. Tak prečo v Lunabare? No a predáva to na listky.silnereči.sk. To fakt už netuším, že prečo. Ježiš Maria, hen tam, no na čo? Ale presnáte, ja som to myslela skôr tak, že teraz Olano razí takú zaujímavú stratégiu. Musím povedať, že aj ja, keď som pod statusom pána poslanca Šudíka, že teda tie ich tvrdenie nie sú úplne fair, lebo vláda musela pripraviť vyrovnaný rozpočet táto, keďže nemala dôveru v parlamente a z rôznych iných dôvodov. A teda akože nie je fair im vyhadzovať na oči to, že niekde neprispejú tak, lebo nemajú čoho mm-hmm. reálne. A do toho pani Milanová dala na svoj Instagram status, že koľko bol rozpočet kultúry za jej pôsobenie a koľko je teraz. Ale ona nespomenula, že to je ten vyrovnaný rozpočet. A že ten rozpočet nebude platný, lebo táto vláda, keď príde, tak spraví reálne nový. No tak, ale to sú nový. Čísla, to musí sedieť. Je menší, je. Tak. A mne to príde, ale akože... možno by som až tak povedala, že... pod úroveň. Tak niekto je pod úroveň, niekto to nad je úroveň. To je vec vkusu, podľa mňa. Čísla sedia, no tak, no. Čísla nepustia. A minimálne je to teda nefér. Je. Áno. A týmto by som sa aj rozlúčila vlastne dneska. Ja neviem, či vy ešte chcete krásna vykonali bodka, niečo. Toto je krásna bodka, áno. A do titulku podľa mňa nemáme nič, ale nevadí. Teo, čo robíš? Kluár. Kluárne informácie na verejne. Nádherné. Ešte nad tým porozmýšľame. Ďakujem ti, Sanko. Ďakujem ti, Tejko. Veľmi rád som s tebou strávil čas. Áno. Čau. Dobre, takže ja som Natália Jeburková, redaktorka Novým Plus TV. Jo, ďakujeme vám, že ste nás tohoto 24. v 24 podcaste dopozerali až do tohoto momentu. Som veľmi šťastná, ak ste s nami strávili túto príjemnú hodinu a veľa minút. Viac ako obyčajne, čiže aha, bonusová epizóda. Ešte to naťahuje stále, hej? Isté. B-O-N-U. Tak, je tak predstav, že bonus by malo byť niečo extra, niečo akože dobré. Ale toto je bonus iný. Bol to iný bonus. O intrakoch. My sme vám bonus dali už v úvode, akože come on. A ja sa tu lúčim s najkrajším, najlepším, najvtipnejším Joe Trendym. A... No, čo sa týka Joe Trendy, som najkrajší. Joe Trendy? Sledujte Joe Trendy Show. Spomedzi Teodorov, si môj najobľúbenejší. Si môj najobľúbenejší Teodor, a to som mala kedysi frajera Teodora, ale ten ma podvádzal, takže ty si môj najobľúbenejší Teodor. To je neskutočné, Natália, že ty sa neháš z cesty moderátorskej zviesť úplne, že hocičím. A zámerne. Ja dobre. Si to užívam. Ja sa dobre. Cítim dobre. No, a potom my to tu musíme moderovať za teba. Ale prosím ťa. Odveď ešte Samka. Ešte nejaké slzy pustí túto. Srdiečko zlomené, ukáž. Posťažuj sa, že trošku divákom. Divec je, poprosím, dejte, ale túto normálne, má sama. Normálne, dneska si na mňa sadla, že? A jeho intenzívny pláč. Normálne, proti mne. Ďakujem ti, Teo, že jediný normálny si, že si ma zasomnou. Tak. Ešte ťa vysmieme, Samko. Toto si nezaslúži nikto. No, takže, každopádne, ďakujem aj túto uplakankovi Samovi Trnkovi. Za sútok. Matovič. Fešakovi, nevymyslím ti titulok za toto. Fešakovi vybarberovanému. To málo. Komikovi úspešnému. Lepšie. Scenaristovi výtečnému. No. Hercovi špeciálnemu. Zas poníženie.
Zas poníženie. Ale vtipné, toto bolo vtipné. Hej, to bolo aspoň. Dobre. Yes! No. A teda ďakujem vám, že ste nás dopozreli až sem a... Ča-ča! Kukolár! Kukolár!